Hello. Alebo čau. Takto, vážení a milí poslucháči a diváci kanála, čierneho kanála. Neviem teda, prečo máte radi chodiť sa pozerať do kanála, na kanále, ale dobre, no takto. Toľko srandy na úvod. Ja som nerobil videa ani na Daido, ani na Canaris z dôvodu, že som to veľmi, veľmi komentoval priamo online na streame a niekoľkokrát po sebe vrátane hrania s nimi, ako náhle som sa k tomu dopracoval a dostal. Takže tým pádom som nemal ako keby veľkú potrebu to komentovať ešte. Tu sa nám to dajde rozbiehať trošku. Ja zopakujem základnú tézu, ktorú som povedal aj na streamoch. V prípade výberu ako to je tak, začneš nahrávať video a tvoj pes bude poletovať hore dole. No nič, dobre, to som musel pustiť psa. Je ráno 5, takže no zase bude. Druhého som musel nechať doma, tá teraz kúka. Tak, vrátim sa k tej vete. V prípade výberu, viem, že už ste ho veľa z vás už ten výber absolvoval, keďže už tie trny skončili. Alebo neviem, či sa ešte tuším, tento metod ešte dá dokúpiť, keď tak balík, ale tie misie samotné skončili. Mali ste na výber, buď si vyberiete v podstate Daidou ako šeskový krížnik britský, alebo si zoberiete Canaris ako šeskový krížnik španielský. Tak ako som to bol hovoril aj na streame, Daido je hrateľnejšie určite, dokonca bude na to hranie možno ideálnejšie pre možno väčšinu ľudí, pretože má to hečka, má to APčka, hlavne to má smog, má to baráž. Není to teda úplná šupatá lodička, není to niečo teda, čo by ste skákali 5 metrov od zeme, ale pokiaľ to porovnávate práve s Canarisom, ktorý byť má silné dela, samozrejme, tie 203 na 6 sú ultimátne, v podstate ste skoro ako bitevka s tými delami, hovorím skoro, pretože 200 zase není úplne bitevkárska, ale vrátanie križníku je to teda akože hodne dobré a stále sa bavíme o Tire 6, takže je to samozrejme ultimátne silné. Na druhej strane Canaris má šialene slabé DPM-ko, čo to znamená, nemáte takú frekvenciu palby, Canaris absolútne žiadny heal, veľmi ľahko citadelovateľné, rozbiteľné z každej strany, to je to isté ako toto Daido. Až na to, že toto Daido má práve použiteľné aj torpeda, aj smoke a hlavne hečka. Canaris je bohužiaľ odkazaný fakt na streľbu skoro do broadside, aby teda narobil nejaký masívny damage, inak tie APčka sú horšie. V prípade Canarisa a jeho výberu jediná dobrá odporúčaná vec, ktorá bola odo mňa, bola v podstate tá, že pokiaľ chcete hrať Canarisa, alebo si neviete vybrať ktorú z týchto lodí, tak v podstate lepšie ako Daido je možno šeskový Leander klasický. Je to hrať, je to priamo v hre, je to zadarmo, tam netreba veľmi to. Daido je skôr také akože hečkový krížnik britského národa, čo teda väčšinou fakt oni sú APčkoví. Keď teda potrebujete niečo pobrať, nevybrať. Canaris je dobrý len z jednoho uhla pohľadu a to toho, že sa očakáva príchod španielských lodí. A tým pádom v rámci španielských lodí samozrejme by ste už mohli mať 10 bodového kapitána, ktorého môžete expiť alebo preexpovať. Je to samozrejme len na vás. Minule som vám ukazoval zrovna na streame, mám taký dojem, dneska je minulý týždeň, som presne ukazoval, akým spôsobom extrémne ľahko a rýchlo urobíte 10 bodového kapitána z čokoľvek, pokiaľ máte expy. Takže takisto v podstate ako keby len tá možnosť toho, že má 10 bodového kapitána, ktorého si doslova viete na dve kliknutia spraviť, ako na to španielské lodi dodú, zasa tiež není úplne tá najpodstatnejšia vec, pre ktorú by ste sa mali rozhodnúť práve pre Canaris. Kto z vás ešte mi neminul žetón, keď si myslím, že veľa z vás už ich samozrejme použila.
keďže tam bola možnosť, v prípade, že ste vyjazdili obidve tie týždňové alebo dvojtýždňové misie, tak ste dostali presne 100 žetónov, tým pádom lodička stala 70, balíček tomu stal 30, pokiaľ ste chceli mať obidva premiáky, museli ste si kúpiť balík za 2,5 tisíca dublonov. Takže, ako, ja som to spravil samozrejme kvôli streamu vtedy, tým, že dublony ostali, neviem, či z niekedy alebo z niečo na účte. Takže na účte mám obidva, tým pádom mám to fakt reálne z čoho porovnávať. Musím povedať, že Daido sa hrá oveľa ľahšie. Toto je replay od Andreja Slepta, za čo mu veľmi pekne ďakujem, pretože Andrej mi napísal, že však neurobil sa na to video, to máš replay. Tak si hovorím, že Androvi som teda neuverejňoval video, ani nepamätám. Tak mu robíme radosť, samozrejme pekne zahral, takže... Takže kúkneme sa na jeho Daidovieho podaní. Je to proste vidno, ako... Daido je taký ten klasický križniček na šeske, kedy pancerovanie veškeré žiadne, ja mám taký pocit, že tu väčšinu tela má tuším 13 alebo 16, nadstavby 10, zadu má nejakú 80, to znamená, že všetko, čo má ráži nad tieto hodnoty, ho automaticky dokáže vycitadelovať, čož v podstate znamená, že aj dedečka ho vycitadelujú do správnej vzdialenosti, takže Daido je fakt akože čistý papier. Je hrateľný len vďaka tomu, že má práve kombináciu hečok a práve kombináciu akože toho smoku. Bohužiaľ heal veškerý žiadny, čak je to 3-6, tak zase nemôžete očakávať zázraky. Preto hovorím, že z tohto pohľadu sa hrá proste o niečo ľahšie ako ten Canaris. Je taký, povedzme, ľahší a použiteľnejší do tej ruky. Ten Canaris predsa len si fakt musí nájsť tú svoju pozíciu na tej mape takú, aby veľmi nedostával bomby. A hlavne, kdy výstrely z tých 203 musia byť aj pod nejakým slušným uhlom. Takže... Daido je určite lepšia lodička v prípade len kapitána. Ako možná voľba Canaris kvôli španielskému kapitánovi Dezol, tam tomu nemám čo. Parametre šeskových križníkov sú v podstate úplne ohovne. Doslova, tam sa nemáte o čo oprieť. Na to, aby ste v podstate nedostali bombu, si budete fakt musieť len dávať pozor na to, aby ste neboli spotnutí v rezu zbytevky, neboli úplne zbytoční na otvorenom mori. Strieľali buď zo zakrytú, alebo prípadne si vždy počkali na ten smoučík, máte ich tam dosť. Stalo by vás to šialene veľa HPčiek v prípade, že by ste to tak nerobili. Prípadne nejaké citadelky dve vás rovno zabijú, keďže váš základný HP pol je 23 000 HPčiek. Takže je pravda, že na to Daido treba možno niekoho, kto akože má otvorené oči a používa minimapu. Je to možno také akože vzhľadom na ten smog aj ten dostal, je to také akože trošku, že nie je úplne easy na hranie, pre samozrejme ľudí, čo vedia hrať ľud, tak je to samozrejme lepšia voľba. Vždy je to také diskutabilné, čo s tým spravíte. Najväčší v podstate, najväčšia výhoda všetkých týchto lodí, ktoré spamujú hečka, je práve tá, ježiš, podívej sa, jeden pes kňučí. Ospameroch hečkový, je to klasika. Smoke screen set. Strašne. More, pes sa postaví k dverám a ten druhý sa kukne cez dvere a kňučí, hovada. No. Ja sa len vrátim k starej téze. To je téza, ktorá je proste, bohužiaľ, ktorá v tejto hre platí už od nepamäti. Ako náhle dostanete akýkoľvek krížnik a je úplne jedno, akého je to týru, akého je to národa, ako náhle má krížnik slušnejšie DPM, to znamená damage per minute, alebo v podstate frekvenciu palby, nazvite to ako chcete. Ako náhle to má hečka. Je z toho klasický hečkový spammer a váš jediný spôsob farmenia damage, alebo hlavný spôsob obživy a farmenia damage, je spamovať ohníky na lodiach. V prípade, že krížnik dokonca obsahuje niečo také ako smoke. Tým pádom klasika, ako náhle vám to má kto svietiť. Zavrate sa do smoučíku a upalujete to hečkami, naberáte ohníky na loďkách, 120 zasa, 8 ohňov zatiaľ, kámo, RNG jak blázen na tej ohne, viete to všetci, čo to hráte, to znamená, celá hra je v podstate postavená na tomto princípe, bitevky s RNG APčkami raz trafia, raz netrafia, krížniky čisto hečkové, spamerové sú v podstate najsilnejšie lode v hre, pretože pokiaľ ešte k tomu prirátate dobrú frekvenciu palby alebo to DPM-ko, prípadne ešte smoke, teraz jak došli aj tie nové inany a podobne. On síce ten krížnik nevydrží veľa, do tých torped sa vám málo kto chytí, aj napriek tomu, že ich máte de facto s reloaderom až 40,
Ale ako náhle v podstate dojde nejaká tá lodička, ktorá by nebodaj do vás išla pušovať a podobne, vy sa zavrete do svojho smoučiku, na tie hečka, na ten reload, si v podstate upalíte tam kohokoľvek. Takisto sa hrávajú ťažké križníky od Hindiasa a cez podobne. Je ako takisto demo nie celý založený len na tom, že spamujete niekoho v podstate na čumák. A doslova to hráte na tie prednedela, vidíš čo sa tu práve deje, to Dido jak dostal proste cez prdel, pretože ako nemáš HPčka, už máš 6000, na druhej strane máme tam 10 ohňov, teraz sme sa odspotovali, všetci po nás strelajú. Toto je práve tá sranda, že ako v tomto prípade fakt musíš vedieť, čo s tou loďou robíš a za akou loďou hráš, musíš sledovať tú minimapu. Bohužiaľ na týle 6 tie križníky sú doslova potrava. To ani samozrejme nehovoríme o tom, že toto bola hra 5 až 7, to znamená, tu sa reálne bavíme o tom, že sme boli mid-tier, takže sú to aj silnejšie volá loďa ako sme my. Tu sme doklopili kanály, z čest je pekné samozrejme, zjavne Cunning je na palube, kde nám to šuplo, spotrebačik navyše, to znamená ďalší smoučik. Veľmi sa ako keby nedá komentovať, alebo nedá hovoriť o fičurách tých ľudí, keď sa to fakt celé sústredí len na tieto veci. Niekedy po staru musím povedať, že možno pri tomto videu to aj trošku nostalgie zaspomíname. Po staru bývali ľudia fakt po hrateľné veľmi často bolo Zao, Hindias. Bol tam len Demoin v podstate z americkej línie, žiadny Wooster neexistoval. Celé sa kompletne toto sa celé zmenilo a doslova posralo príchodom Woostera, ktorý došiel ako šialený spamer, ktorý vtedy rozhodil úplne hranie klanoviek a všetkého, pretože namiesto štandardného buildu a štandardných v podstate klanovkových zostav sa začal brávať Wooster, ktorý sa na tých mapách pichol fakt za skalu a stačilo, že dedečko mu to svietilo a Wooster doslova spoza skaly tam poupaloval všetko, čo v tej chvíli videl. A keďže tam neexistovali, v tej dobe ešte tuším, neviem či už bol alebo nebol vydaný Stalingrad, teraz si fakt nepamätám, či nebol až potom vydaný, lebo na ňom sa čakalo 3 sezóny, vlastne klanovej, kým sa vôbec vydá. Tak tým pádom to zmenilo kompletne ten formát. Je to z hry, ktorá bola založená na tom, že pokiaľ ste strelali APčka, tak ste museli vedieť kam mierite, museli ste vedieť penetráciu, to znamená aké máte dela, či hráte Japonca, Nemca, čokoľvek, že tí Nemci majú zvýšenú penetráciu. Museli ste vedieť ovládať aspoň základné pancieria a parametre nepriateľských lodí, to znamená, aby ste vedeli, či to APčko, armor piercing v preklade priebojný granát, či prerazí ten pancier pod tým uhlom, akým ho vymierite, či to neprerazí. Fakt, všetko sa to dosral, celý princíp hrania tejto hry sa pokašal Woosterom, britskými bitevkami, s tými ťažkými hečkami, ktoré nelenže teda zapalujú úplne extrémne, viac ako úplne čokoľvek iné, ale ešte dokonca do toho celého dávajú taký masívny damage, že v podstate na britských bitevkách strieľať APčka sa ti proste skoro neoplatí. Samozrejme celé to zase zmenil Thunder, ktorý došiel ako v podstate na lepšia verzia Conquerora, ktorý do tej chvíle mal dvoje dela na výber v podstate. Aj tie 450 mičky, aj tie ľahšie, čo to má on? 400 niečo, či aké to má, neviem. Ale došiel vtedy Thunder, lebo nikto nechcel hrať Conquerora s tými ťažkými ďalami veľkými, všetci ho radšej hrali na spamera. Tak pridali do hry Thunderera, ktorému pre istotu do toho šupli takú sigmu a presnosť, že sa z toho razom stala jednak asi najpresnejšia bitevka, kým nebola vydaná sláva a hlavne stále sa zachovala vlastnosti britských bitevie, ktoré v podstate dávali bomby šupy, do toho zoberte 63% tam bol tuším šancu na hoň 63% alebo na 60% to bolo určite, alebo 64 s vlajkami, tam šialené veľa. A do toho máte extrémne ťažké hečka, ktoré fakt dávajú od 10 do 15 tisíc, dokonca križníkom typu Minotaur, tá hečka rovno dávajú citadely a podobne, takže tam ani není akože nutnosť prepínať APčka. Vo väčšine prípadov pri naohľovaných lodiach v podstate tie hečka aj tak by ste prebíjali alebo mali prebíjať, pretože APčka to neprerazia. V prípade, že fakt nesedíte v Yamate alebo v Shikishime, ktoré dovtedy ani neboli, takže celá tá hra sa fakt zmenila na to, že kto spamuje hečka vyhráva doslova do písmena, čím viacej spamu, tým viacej adidas. Preto aj z tohto uhla pohľadu v prípade týchto šeskových križníkov a všetkých iných križníkov v tejto hre je lepšie, pokiaľ ten križník má v podstate na výber buď veľmi rýchle frekvenciu palby alebo rýchle DPM-ko na APčkách, to znamená a la Minotaur, kedy viete fakt niekomu proste rozbiť tie moduly a takisto nemôžete odstrieľať čelne, ale ideálne na
nadstavby dobrocajdu, alebo potom práve prípad hečok, ktoré vám umožňujú na tých lodiach v podstate navalať oheň za ohníkom a nahoniť na tom najväčší damage. Samozrejme, my tu teraz máme neuveriteľné šťastie a musím teda do pozadia pochváliť Andra, že vidím, že prežil nemožné s tým Daidom. Jako doteraz sa povyhýbal takým strašným bombám, ktoré na neho leteli, že už dávno mal byť asi tak 20 krát mŕtvý, ešte stále nie je. A jeho tým bohužiaľ prehráva, ale tak však stáva sa, nemusíš za každým ani vyhrať. Preto ťažko niektoré tie križníky sa veľmi ťažko komentujú, ja som to spomínal hlavne v súvislosti s križníkmi typu Atlanta a spol, kedy tá Atlanta je tak strašne meká, že v podstate ona na otvorenom mori veľmi šancu nemá. Ani na kajtenie to fakt musíte chytiť úplného niekoho, kto buď jednak nevie strieľať, alebo sa vám nevenuje. Vtedy doslova taký ten platený herec je pre vás vyslobodeným a všetkým ostatným. Inak za každým, pokiaľ budete to hrať spôsobom, ja som to nazval, to je takéto atlantové hranie, že postavím sa za ostrov a prestrelujem ostrov, alebo ponad ostrov, poza prekážku, kde ma nie je vidno, to znamená, som nespotnutý, vyfarmujem lode, ktoré mi svietia práve ostatní, tak pokiaľ týmto štýlom hráte, tak to môžete hrať takto každý jeden križník v tejto hre, hečkový samozrejme, a celý váš prínos k tej hre, alebo celá tá pointa toho, že hráte loď, ja neviem, francúzsku, britskú, nemeckú, alebo britskú, ne, tak francúzsku a americkú, ja neviem, nemeckú a japonskú je absolútne žiadna, pretože so všetkým hráte úplne rovnako, tým pádom je vám to Walter jedno, v podstate v čom sedíte. Tam už sa skôr pýta lepšie DPM-ko, takže možno rovno proste na prasak ako Oberta ideš. Bohužiaľ, tá hra sa zmenila takto, no, ako tam to už veľmi nemáš čo, to už všetko, čo bude prichádzať, už sa v tej hre nedá veľmi vymysleť, tam už len o to, že či niektorá z tých ľudí bude mať aspoň balans taký, že vzhľadom na matchmaking, pokiaľ sa bavíme o low-tierových lodiach, je tá loď schopná prežiť aj ten low-tierový setup, to znamená, ako náhle ste šestka, dojdete do osmičiek, ste schopní s tou loďou uhrať niečo v osmičkách, aj napriek tomu, že teda hra je len o tomto, tak v prípade Daida, alebo v prípade Dida, alebo jak to vyčasovať správne, práve vďaka tomu smoku ste schopní niečo aj medzi tými osmičkami niečo málo spraviť. Bohužiaľ, v prípade Canarisu ste skôr potrava, to ako tam není o čom. Tam to bohužiaľ nezachráni ani svetená voda. Tie HPčka bez healu proste sú poznať. Pokiaľ narobíte nejaký ten damážik navyše, tak je to proste len plus. My tu hráme v tejto chvíli medzi, v podstate hovorím 5 až 7. Sme 6, vidíš, ako to dopadlo. Máme neuveriteľne krásny výsledok, akože fakt úžasný. Musím Andra veľmi, veľmi pochváliť, že teda ako 128 tisíc a ešte mi do torpeda. Videli ste, že tak Queen Elizabeta ho netrafila ako keby za tých 2000 HPček a ešte mu tam nehala 900. To je práve to, čo ten Wargaming robí. A tentokrát už chcípol konečne. Medzi tým ešte ste ho rozdať ďalšie dva ohnie, jeden na Kongu, jeden na Elizabete. Pre istotu nabehla nám ešte k tomu veľká ráže so šeskou, čož teda nikto v tejto hre veľkú ráži nemal. To len svedčí o tom, jak akože veľmi dobre to bolo. Tu máte mníchov premiový na sedmičke, ktorý je na tom úplne podobne, zasa hečkový spamer s torpedami. Vidíš, Ander ešte posmrtne jeden kileček, takže 141 ešte nám stále horí Queen Elizabeta. A bohužiaľ sú dvaja, jedna omaha, ktorá pláva nikde na kraji mapy, nič nevidí. A mníchov, ktorý sa bráni proti Elizabete, ale má 400 HPček. Takže tam síce môže Elizabetu ešte trošku potrápiť, popáliť, ale tam stačí jedna dobrá sekundárka, prípadne jedno škrabnutie a vybavené. Tak tým je to vybavené, tým pádom tam sa narátava kumulatívny oheň ešte na Elizabete, ktorý práve skončil tým, jak zomrel. Elizabeta stlačila R-ko a tým pádom sme dali neskutočný, fakt neskutočný výsledok, 145 tisíc. Ja musím teda povedať, že vzhľadom na to, jak tá hra dopadne, bohužiaľ bude to prehrať, to je jasné, Omaha versus tie ostatné lode, dopadne, jak dopadne. Ja tam rovno šupním asi tento screenshot, aby sme to nezdržovali. Daido versus Canaris, Daido je určite lepšia voľba, hrateľnejšia, to určite áno. Underslept vychytal na Daidovi práve RNG na ohne na 20 hier dopredu. Kámo, z 370 zásahov 18 ohňov, to je proste divčí sen, neuveriteľné. Takže veľká gratulka aj napriek prehre. Nemám čo, tak naše skazárov to fakt úplne super, veľakrát netrafili, takže topečka. Pokilované, dokilované, takže fajn.
To hovorím, pokiaľ niekomu ešte ostali žetóny, nevedel čo s tým robiť, Daido je ľahšia voľba. Pokiaľ chcete španielského kapitána mať vopred, máte radi lotery a chceli by ste si španielského kapitána predjazdiť alebo vylepšiť skôr, ako príde španielská lajna, ktorá určite príde, asi po talianských dedečkách predpokladám, to znamená možno 3-4 mesiace, tak môžete mať vďaka Canarisu 10-bodového kapitána už vopred španielského pripraveného. Samozrejme, 10-bodový kapitán není žiadna výhra. 10-bodového kapitána si spravíte fakt jedným kliknutím, pokiaľ tá lajna príde, takže v prípade, že neviete ešte za čo utratiť presne tie žetóny a nevideli ste nejakú inú licenziu na to, tak Daido je lepšia voľba určite. Určite Daido je lepšia voľba a hrateľnejšia. Takže toľko. Andrasoptovi ďakujem strašne pekne za posledné videa. Veľmi pekná práca s loďou, s rukami a nohou. Jak to zvyknime hovoriť. Stanley Cup, Vezina, trofea, všetko ostatné. Vám ďakujem za pozornosť. Prípadne svoje postoje dajte do komentu, či ste zobrali Daido alebo Canarisa nakoniec, alebo ste použili Dubloníka, zobrali oboje. A tak. A my sa počujeme potom na večer, na streamerose, alebo v nejakom ďalšom videjku. Tak zatiaľ, pa, pa.